Vítajte u ďalšieho videjka z Brawl Stars. Natáčam po dlhom čase, lebo som si zbieral trofeje, gemy a tak. A ukážem vám teraz, čo mám. Takže mám už 5022 trofejí. V celkom pohode. Mám za sebou Megabox. Neviem, v minulom dieli Brawl Stars, neviem, či ste videli, mám Sandy už. S ňou som hrával dosť dlho, takže mám rank 23, už sa to s ňou nedá. Už je to ťažké. Teraz som dostal Daryla vlastne, Mortisa. A môžeme ísť hrať teda. Ideme ho vyskúšať. Takže pozrieme sa ešte v šope. No takže Taru za 279, to nič. Možno nejaký skin by som si kúpil, ale... Alebo budem si šetriť na Megabox, aj tak mi tam nič nepadne, takže neviem, či si ho mám kúpiť. Napíšte do komentáru, že či si ho mám kúpiť alebo nie. Budem veľmi vďačný, ak mi tam napíšete. A pasnite na toto video lajčík a odber pasnite. Ďakujem pekne. Neviem, prečo idem Dua. Či Bounty, ale dobre. S Darylom celkom pohode. Dobre, teraz... Dobre, asi prejdem okolo. OK, pohode. Pohode, pohode. Dávame ich. Pohode. Ready! Super, neviem, čo to bol zasluk, ale nevadí. Je to dobrá pemička. Čo? Pohode, ježišmarja. Dobre. Pemečka. Nedá si. Pojde! Však proste ľudia, to je nemožné. To je nemožné, my tu dávame jak nejaký... Ja nejaký nejaký bodo... Môžem zomrieť. Dobre, prvýkrát som zomrel. Ale vyhrávame. Pôjdeme potom asi... Čo pôjdeme, ľudia? Jak sa to volá? Sola pôjdeme. Ale daj mu pokoj. Rádi, ak to nie je Nemec. Však počkaj, no? Však počkaj. Tak počkaj! Tak. Nie, neumieraj. Hopa, ježiš. Ty sa po HP mi zostalo. Ľudia, chápete? Tak som veľmi rád, že po dlhej dobe natáčam. Takže je možné, že budem natáčať dlhšie, takže... V pohode. Mám 37 odberateľov, celkom tiež v pohode. Vlastne teraz mi padol Daryl, však vidíte vlastne, že... Mám rank 3. Power 1. Takže... Solička si dáme. Tak ľudia, fakt, niektorí si myslíte, že Daryla má každý. Tak ale akože... Mne nepadajú moc brawlery. Aj keď mám 19, ale nie, nepadajú mi. Neviem prečo. Takže... Veľmi šťastný. Mám šušeň. Super je na ňom, že sa mu sama dobíja ultina, takže pohode. Ja už viem, kde som. Som nevedel oblasť, že, ktorý sa nachádzam, víš? Ej, ha? Neviem ma trafiť aj tak. No, dobre, čo po mne ideš tu? Aha, no, pozor. Mal som kde ísť! Fakt som mal kde ísť. Pre Kristovera. No dobre. Plus 2, pohode.
Dobre, dobre sme, dobre sme postavení. Ale Sandy, to není moc dobre. Úha. Čo dá? Sandy ho dá? Celkom dobré načasovanie. Pôjde. No trojkovi akože, sorry, ale... To tu kradnem. Ježi, jeden hit som dal proti šeskovému. Ty kokos. Oha. Pozor. Fúha, tak dík. Dík, no. Čo si myslíš, že ma trafíš? Sa bojíš, čo? Ja fakt, keď dáte ultinu s búlom, tak to pomôže. Ježiš. Ja viem, čo spravím. Keď dá ultinu, tak ja prejdem preč. No poď. Sa bojíš. Ach, ježišmaria. Však ale som ja sedmičkový. No dobré, ale tak on má 4. No poď, bráško. Dobre, tak ľudia, schválne, či sa na mňa vydá, alebo bude v zóne. Tak čau. Ja dám na ňu ešte. No tak nič. Skoro. Dobre, pustí sa, v pohode. Ľudia, pomie, dokým skončí videjko, čo najviac, že budeme dávať play again. Ideme najviac, dáme tak okolo 50 a hotovo. Celkom pohode, nie? 50. Za zle postavenie. Jojha. No tak Barley ho si vyjadre. Počkaj. Oh. Pozor na mňa. No tak, akože sorry, ale... Húha. No poď. Oj. Wow, som dal jeden hit. To ti dám 10 tak. Čo to, jak ma dáva hit? Oh. Čo sa bojíš, ty mňa červenoká. No poď. No tak je trojkový, no zlaknem sa ťa. Ale tejto je možné, že sa aj zlaknem. Ale nemusím sa báť. Už ide pani Karel. Karolko, čo sa hneváš? Dobre, keď sa nejako... Ja sa nejako obklúčim tuto. Dobre, netrafím na pohode. Dobre, mám 8000 HP, ne? V celkom pohode. To má boja. Dobre, ultinu máme. Tu môžeme využiť pre každý prípad. 4, ja viem, kde sú všetci, takže 1, 2, 3, 4. Dobre. No, dobre, čo skúšaš. Tak, dobre, tak pomen. Čo skúšaš? Ešte mi povedz. Ježiš, môžeš prestáť, ten zvuk mi vadí. Zvedli? Čo robia? Tak ja sa vzdialím, aby si... Ej. Brášek. Cicím brusiak. Tadá! No, tak fajn, no, dobre, boli rozložení pekne, no.
ma donútili a ma pritlačili a čo ja točím. Rank 5? To tak už? Inak ľudia, neviem prečo nenatáčam moc, ale budem, nebojte sa, budem natáčať. Ježiš, Maxi. Maxián. To je Max. Mlátim do kosti. Jo. No poď, Max. Čak, čau. A jež moje. Ale, poď už. Nechytí. Takže celkom pohodí. Ježiš Maria. Fúha, pekne. Čakaj, je tam. Ježiš, ušiel, no. Ja som vedel, že tam je, ja som mu dobil. Ježiš, 4 ľudia, no tak nulový, hej. No poď, no poď. No čo bolo? Ježiš Mária. No dobre, nevadí, pohde. Ľudia, neviem, či to bude 50 trofej, lebo video už má 12 minút, aj koľko? 20 sekúnd, či neviem, asi nejak tak. Dobre, ale zatiaľ sa nám dá, takto nazbierame 50. Ale keby sme mali prehrávať, tak to neviem. Tak to neviem. Ale bíbí, no. Dobre, teraz sa odtiaľ dostať von. A už je viem aj ako. Tak, a som vonku. Z tejto príšernej. No, dobre. Zaol. What? What? Ty kokos. No dobre, ty. Bože, moc si nepohrala. Tak ale ešte zachránili ma bojové bomby. Takže... Inak ľudia zo Sandy, keď máte rank 23, úplne ťažké, to sa neoplatí už ani hrať. Minus 9 či koľko máte, to som si načo dal. Dobre, to nevadí, ale máte strašné mínuska, nedá sa to s ním, ťažké je to. O, 8, 8, no tak bracho, sorry, ale tak toto nie. Tak toto nefunguje. Haha. A dám ultinku teraz a to bude zákerná smrť, ti poviem. Ak ma tráfaš, to ti nepoviem. Jak mám dosah takýto? Jejo. Ľudia, mal som toto videjku už nejaký vín? Asi jeden, že? Dobre, nevadí. Ale ide to rýchlo, no. Koľko je 14, tak dáme nejaký 5 hier a to môžeme to zrušiť, alebo ja neviem, nejak viac, čo ja viem. Vy si povedzte. Ty kokos.
Práško. Oni mi tu poberú. Ale nie. Jaj. Čužu mi tu prla ich tam všetky. Húha. Super. Super, ja len je dole demon. Tu si čo? Tu si čo? Tu si. Nepustím, bež, bež. Mucha slabá. Peťková bibi! To čo je? V jakom storočí žijeme? Učúvaj, ja keď dám na teba tú ulti, neprežiš. Nem, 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 nem. Ja viem, kde si, ja sa teba dávam pozor, Šelina. Čo sa bojíš? Čo sa bojíš ako tvoj táto? No dobre, čo? Čo je? Kde je? Kde je tu? Osmičku moza zmaná. Kristus Mária. Dobre, ale viem, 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 viem. Oh, Bibi, tak dobre, akože, sorry, ale... Ty kokos, ty kokos, ty kokos, ty kokos. Tam ajdi damage. To má damage, jak za 9. Tak môžeme dať Daryla na desinu už keď tak. El Primo vypadni! Dobre, použil som ultimate. Takže som využil na niečo dobré. Kokos. OK, tak sa tam fightujte na niečo ďalej čas. Ja som peťkový, aj ona je peťková. Upadni! Murí! To je moje miesto! A nebudeme. A niekto mi ho tu dať však čo mi. Urída. No, poď. Wow. Ty kokos. Mola kamarád. Brm, brm. Také moje brmbádlo. Kúha. Češčenová. Tak ja zauberím tvoje miesto, ktorá tu... Prvzem! Však je nulová! To som tam čo nešiel. Teraz čo akože máme mi robiť? Ej, ideš, kde si, ty nuk. Na čo stráš, no už len za ňu pôjdem, za ňu pôjdem. Tak poviem. Však ideš. Ježiš, na čo sa stíš, keď mi byť dvoch strán? Bum, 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 bum. No, tak ideš. Nepodarilo sa. A ľudia, neviem, kedy bude mať 50? Neviem, neviem, neviem. Áno, ešte dáme dve hry a končíme. Čo mám na to? Áno, môže byť dve hry a končíme. Možno, že nejaká čestka ešte a otvoríme. Bude taký menší opening. Díkámo. Kamočak. Však počkaj, však počkaj, nesakujem. Uha.
Však počkaj, ty len čakáš, kým dám tú ultimu, čo? Bari. Mi moc nepáči, ľudia. Dobre, ľudia, takže dáme exit. A máme 48 trofejí, pekne mi. A máme menší opening, čestka. Dáme čo? Klikneme. 30 coinov. A nič. Dobre, takže ľudia, toto bolo asi koniec videa, takže čaute a uvidíme sa u ďalšieho.